Krásne dobré ráno vám prajeme z Telerána. My sa nachádzame vonku. Možno ste si všimli, že jarné prázdniny už sú v plnom prúde v niektorých regiónoch Slovenska. Lyžovať sa už až tak nedá, a tak zistíme, že aké športy by sme mohli robiť. A cornhole prichádza. Je to šport, ktorý je pomerne nový u nás na Slovensku. A ja sa teším, páni, ale ide vám karta teraz. Pozri na nich. A ja sa teším, že tu máme teda cornholistov hráčov, konkrétne Vladoša Maj a Miloš Sapak a Oldo Vaňovs, ktorý je dokonca aj aktuálny majster Slovenska. Páni, dobré ráno, Oldo, ahoj. Dobré ráno. Ahojte. Prosím ťa, teraz nám vysvetli rovno, že ako ste sa vy dostali k tomuto športu, možno aj konkrétne ty. Veľká náhoda to bola. Pracoval som vo firme, kde som bol na služobnej ceste v Mexiku. Meškalo lietadlo, nestihol som prípoj v Houstone. Tým pádom som tam 24 hodín ostal trčať. Aha. A tak som sa šiel prejsť do mesta s tým, že spoznám trošku mesto. Mesto absolútne ľudoprázdne, nedeľa, 40 stupňov. A kráčal som tam pol hodinu, nestretol som nikoho. Aha. A potom zrazu som narazil na nejaký park, kde ľudia hrali toto. Zaujalo ma to, natočil som si, nafotil som si. A s Milošom robíme team buildingy pre firmy, tak sme si povedali, toto musíme vyrobiť a doniesť to ľuďom, lebo tá zábava z toho, tá energia, ktorá z toho sršala, bola neskutočná. Videl si tam toto, čiže cornhole. Áno. Povedzme si, o čom je táto hra. Hra je v podstate veľmi, veľmi jednoduchá a super zábavná, chytlavá neskutočne. A dvaja ľudia sa postavia po stranách dosky a snažia sa trafiť vrecko do diery na opačnej doske. Mm-hmm. Keď trafíte do diery, je to za 3 body, keď vrecko ostane na doske, je to za bod. Nemali by ste prekročiť tú pomyselnú čiaru predu dosky. A veľmi jednoduché. Je to veľmi jednoduché a dokonca ty rozprávaš, ale ja pozerám chalanov, že ako hrajú, takže trošku taký akože zmetočný pohľad tu máme. Vy ale nehráte na tú vzdialenosť, aká je táto. Vy máte väčšiu, toto je okolo 5 metrov. Toto je zhruba 5 metrov, áno. Oficiálne sa tento šport hrá na 27 stôp, čo je 823 cm. Čiže 8 metrov. Čiže je to výrazne ďalej než toto. Mm-hmm. Ale pre rekreačné účely si to treba nastaviť tak, aby to ľudí bavilo. No, aby skrátka tie vrecka triafali tam, kde ich chcú triafať. Aha. Vidíme, že chalani sa snažia trafiť hlavne do diery, ale údajne aj keď ostane vrecko na doske, počíta sa to. Ako je to bodovo? Bodovo je to v diere. Každé vrecko, ktoré skončí na konci kola v diere, je za 3. A každé vrecko, ktoré skončí na konci kola na doske, tak je za bod. Mm. Ja si aj vrecko uchmatnem. Už som ho držala v ruke. Čo je vo vnútri? To je ako keď sme hrali kedysi hekiska. Áno, tam sú také guličky. Ideš? Počkej, to si takto vieš si nastaviť a ideš. Ale vráťme sa ku cornhole, takže podám ti ho. A ďakujem. Chcú ti nám, prosím. Plnené to je plastovým granulátom. Kedysi historicky sa to plnilo kukuricou, preto ten názov cornhole, kukurica a diera. No, tak už teraz dáva úplný zmysel. Dáva to zmysel. Jasne. A je to plnené plastovým granulátom. Tie profesionálne vrecká, ako sú tieto, tak majú dokonca každú stranu robenú z inej látky. Prečo je to tak? Je to kvôli tomu, aby ste si vedeli stratégiu hry regulovať a nastaviť. Chcem hádzať rýchly hod, ktorým prerazím vrecká, ktoré sú na doske, alebo chcem naopak pomalé, ktoré bude zavadzať pred dierou a bude blokovať protihráčový prístup do diery. Čiže keď superovi ostane vrecko na doske, nepadne do diery a potom idem hádzať ja a vrecku mu vyrazím, tak ho ako keby eliminujem a má minus bod? Keď mu ho vyrazím z dosky, tak ten bod nedostane. Aha. Ale zase na druhú stranu, keď mu ho dorazím do diery, tak to vrecko sa mu bude počítať za 3. Čiže mu nahráš body v podstate. Hej? Čiže je to takéto zapeklité. Ja navrhujem, aby som Matúš aj vyskúšal. Určite, ja vám prezradím cez reklamu, hneď prvý hod trafil do diery. No, a teraz príde. Som vytvorila obrovský tlak. To schválne spravila. Chceme vidieť, ako to urobíš. Môžem opäť. Môžem viacej? Čiže v podstate tá technika je najideálnejšia, keď máme vystretú ruku. No, technika, vystretý lakeť, kývadlo v ramene a hádže sa to zo spodu. Mm-hmm. Ideálne a je... Wow, ale musím povedať, že ide ti to hneď. Takže žiame, že majstrovi Slovenska na pety. Môžeme si to vyskúšať. Myslím si, že by sa musel trošku viacej snažiť. Ale áno, keď sa vrátime k tomu hodu, to vrecko by malo letieť ako tanier. V podstate na plochu, aby ja som si vedel dopredu povedať, dopadne na rýchlo. Yes, a ty si bol aj na majstrovstvách v Paríži. Ako to je so zahraničnou konkurenciou? Konkurencia v Európe je tento šport v plienkach. A napriek tomu tá konkurencia prudko rastie. Tých ľudí, ktorí to hrajú, tie počty sa veľmi rýchlo zvyšujú z roka na rok. Boli sme, tak ako nás vidíte, trocha ešte ďalší dvaja z partie. Sme boli na Svetovom pohári v Paríži. A mali sme šancu a možnosť zahrať si aj proti profíkom, ktorí boli z Ameriky alebo z Kanady napríklad.
No a nebolo to jednoduché. Naozaj teda tie výsledky boli také, že dostali sme na frak. Dostali ste na frak, hej? Čiže tak svetová konkurencia je čo? Už svetová ďalej. Je obrovská. Európska je hrateľná, ale svetová je obrovská. Tak povedzme si ešte, že pre koho je vlastne určený cornhole? Lebo zdá sa, že toto môže byť hra nie len pre dospelých, ale dokonca pre celé rodiny. Je to presne tak. Mm-hmm. Je to presne tak. Je to hra pre celé rodiny, je to hra pre a dokonca ľudí s handicapom. A dokážu to hrať dokonca rodičia proti deťom. Deťom viete skrátiť vzdialenosť, tým pádom môžu hádzať zbližšie. Alebo aj nie, a rodičia môžu vyhrávať. Áno, pre súťaživých rodičov je to tak. Ale je to naozaj hra pre absolútne kohokoľvek, dokonca perfektná na grilovačky, na rodinné party, na akékoľvek. Skrátka vezmeš dosku, vyťahneš si ju do parku a hráš. A dosky už ste si vyrábali sami, alebo už teda sa to dá niekde aj kúpiť? Už sa to dá niekde aj kúpiť. Mm-hmm. My sme si tie prvé vyrobili sami, ale toto tu už sú profesionálne dosky. Aj vrecuška už sú, ale taktiež prvé sme si vyrábali sami. Čo teda cibrite najviac na tejto hre? Je to práve ten hod, alebo postoj, alebo čo? Je to, áno, určite je to presnosť. Každý detail hrá rolu, to znamená, ako stojíš, akým spôsobom dotiahneš tú ruku. Ale to, čo robí najväčší rozdiel, čím ďalej tým viacej zisťujeme, je mentalita. Čiže tá taktika. To znamená ale aj to nerozsýpať sa pred kamerou napríklad. Alebo to, že dokázať naozaj zahrať vo vypetých situáciách, kedy potrebuješ trafiť a musíš trafiť. A hrá sa teda do 21, si vravel? Hrá sa do 21, presne tak. No, ako často človek musí trénovať na to, aby sa stal napríklad majstrom Slovenska? Neviem, či si už hovoril toto Lucii, ale pre istotu sa spýtam. Nebavili sme sa o tréningoch. My trénujeme zhruba 3 hodiny týždenne. A v lete viac. Čiže po práci, hej? Je to tak, že večer po práci. A v lete sa to dá vyťahnuť aj von, čiže v lete trošku viac. A chcelo by to viac času. Verím, že keď sa do toho zapoja ľudia, ktorí toho času majú viac, tak spoznáme nových majstrov Slovenska. Tak na Slovensku si vravel, že zatiaľ teda je to v plienkach, tento šport, ako keby úplne nový. Teda ani tá konkurencia ešte nie je taká silná. Je to tak. A človek sa čo, musí registrovať do nejakej asociácie cornholovej? Alebo keď sa chcem napríklad ja, po dnešnom ráne sa chcem stať cornholistom. Sme radi. Hej, tak čo mám spraviť teraz? A v podstate treba si nájsť najbližší klub, v ktorom sa cornhol hrá. Momentálne najväčší klub je v Považskej Bystrici, ale existuje už aj klub v Bratislave. A treba sa im ozvať, treba za nimi prísť, pridať sa k ním. Je to zatiaľ veľmi voľné. Áno. A máme vytvorenú Slovenskú asociáciu cornhole, ktorá hlavne rieši také tie medzinárodné záležitosti, organizáciu turnajov a tak ďalej. Ale keď to chceš hrať, tak je to absolútne veľmi jednoduché. Vieš aj prečo? Lebo pozerám sa na Vlada aj na Miloša, oni sa na mňa usmievajú pri tom. Niekedy Miloš povedal, že si aj zanadávajú, keď náhodou nevíde úplne dobrý hod a podobne. Čiže človek sa vie pri tom pekne uvoľniť a zabaviť sa, tak ako si povedal. Je to presne tak. A hlavný rozmer, ktorý my na tom vnímame, je presne to stretnutie s rodinou, stretnutie s priateľmi a tá nenáročnosť tej hry. Dokážeš si to zobrať kamkoľvek zo sebou. Je to veľká pravda. Chlapi, držíme palce, aby ste boli v tomto športe čo najúspešnejší. Veľmi sa tešíme, že ste nám ho prišli predstaviť do Telerana.